Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše gumové kotúče a ukázať rozdiely medzi nimi. Ako na prvý pohľad vidíte, máme tu 20-kilové kotúče, jeden je tréningový, druhý je competition, farebný. Rozdiel základný medzi nimi je, že pri competition kotúči je gumená obruč doplnená o oceľové jadro, pri tréningovom je celá hmotnosť tvorená len tým gumenným kotúčom, do ktorého je vlisovaný tento nerezový prstenec. Ďalší rozdiel medzi nimi je, že hrúbka farebného competition kotúča je 30 mm a hrúbka tréningového gumového kotúča je 45 mm. Čo sa týka ďalších rozdielov týchto kotúčov, tak zásadne rozdielna je aj cena kotúčov, ktorá je približne 4-krát vyššia v prípade súťažných kotúčov, ale má to svoje odôvodnenie a to, že tieto súťažné kotúče majú aj vyššiu životnosť na úrovni približne 30 000 pádov. Závisí to samozrejme aj od toho, na akú platformu padajú, či je podlaha gumová, či je teda centimetrová, 2 cm, 3 cm. A v prípade tréningových kotúčov je táto životnosť na úrovni približne 8 000 pádov. Čo sa týka špecifikácie, do akých prevádzok by sme tieto kotúče odporúčali, je to výrazne len na vás ako zákazníkov, aby ste sa správne rozhodli na základe toho použitia, či ste spierač alebo profi, prípadne hobby športovec a či potrebujete na činku nakladať naozaj také veľké váhy, aby ste potrebovali tieto súťažné competition kotúče, alebo vám stačí náložiť si približne 220 kg pomocou týchto tréningových kotúčov.